celom MCU sa nám počas všetkých filmov a seriálov už ukázalo naozaj veľa supervojakov, množstvo vládnych experimentov, ktoré ľuďom poskytujú superschopnosti a premieňajú ich na živé zbrane. Najlepším príkladom je samotný Kapitán Amerika, teda Steve Rogers. Dnes sa pozrieme na všetkých takto vylepšených ľudí a budú zoradení od najslabšieho po najsilnejšieho. Moje meno je Patrik, vítam ťa na kanáli Ležovič Live a dúfam, že si toto video užiješ a dáš odber a like. Ideme na to. Isaiah Bradley. Zabudnutý supervojak Isaiah Bradley, ktorý sa ukázal aj v novom Kapitánovi, bol súčasťou ľudských testov na super sérum počas 50. rokov minulého storočia. Bol jedným z mála, ktorý prežil tieto experimenty. Stať sa supervojakom mu bolo prikázané americkou armádou, aby zlikvidoval Winter Soldiera v Južnej Kórei. Misia, v ktorej nakoniec zlyhal. Vláde sa však myšlienka čierneho supervojaka nepáčila a tak poslali Bradleyho do väzenia, kde strávil ďalšie 30 ročia svojho života. Red Skull je technicky prvým supervojakom, ktorý bol pred Kapitánom Amerikou a je nedokonalou verziou prvého superséra. Teoreticky by mohol byť rovnako mocný ako ostatní vojaci na tomto zozname, ale čo Red Skull naozaj urobil? Nechal sa poraziť najslabšou verziou Kapitána Ameriky a potom sa zmenil na ducha, ktorý iba čakal, kým konečne niekto príde na planétu, kde zostal uväznený? Áno, to je asi tak všetko, čo spravil. Ideme ďalej. Karli Morgenthau. Flag Smashers sú supervojaci schopní obstáť proti takým ako Falcon a Winter Soldier a ona bola jednou z nich. Ale nedá sa povedať, že sú to najsilnejší supervojaci. Nie sú to najlepší bojovníci, nie sú najsilnejší ani najmocnejší. Ich sila spočíva iba v tom, že ich je viac, ale do zoznamu som ich musel zaradiť. Red Guardian bol odpoveďou Ruska na Kapitána Ameriku. Aj keď v minulosti bol vo forme, kedy mohol skutočne bojovať so Steveom Rogersom, tie dni sú už dávno za ním. Ale aj tak je to super vojak, no možno pribral nejaké to kilečko 2 navyše. Stále je neuveriteľne silný, neuveriteľne húževnatý a je veľmi ťažké ho poraziť v boji. A už sa na ňo teším v nových Thunderbolts. John Walker bol tým, koho si vláda USA vybrala, aby nahradil Steva Rogersa ako Kapitán Amerika. Ale keďže mu trochu preplo a zavraždil človeka za bieleho dňa, potom od neho prevzal žezlo Sam Wilson. Ale vláda s Johnom neskončila. Tajne ho naverbovali, aby slúžil ako US agent. John nie je taký dobrý bojovník ako pôvodný Kapitán Amerika, takže keď prehral príliš veľa súbojov, rozhodol sa posilniť ďalšou dávkou séra. Potom bol schopný bojovať proti Falconovi a Winter Soldierovi súčasne, ale stále nebol tak dobrý bojovník, na čo aj doplatil. Bucky Barnes bol druhým úspešným pokusom o vytvorenie supervojaka, pretože mu bolo vstreknuté sérum podobné tomu, čo dostal Steve, ale v 40. rokoch ho držala Hydra. A práve toto sérum mu umožnilo prežiť pád z vlaku a zároveň mu umožnilo stať sa Winter Soldierom, vďaka čomu bojoval aj proti Kapitánovi Amerikovi a Black Pantherovi. Jediná vec je, že jeho sérum nebolo dosť silné, aby mu umožnilo zachrániť si ruku, ale myslím si, že Vibraniová ruka ho iba posilnila. Shuri bola princezna z Wakandy, no po strate svojej matky a svojho brata sa stala kráľovnou Wakandy. Technicky vzato si nevzala super sérum, namiesto toho si dala posvetnú bylinu a získala všetky sily Black Panthera. Takže sa stala supervojakom a myslím, že by mala byť zaradená v tomto zozname. Má svoj vlastný oblek vyrobený z vibránia a samozrejme musela zahrnúť svoje charakteristické vibrániové rukavice, ktoré dokážu vystreliť nával zvukovej energie. A toto všetko jej umožnilo poraziť napríklad Namora. A ak som do tohto zoznamu zahrnul Shuri ako Black Panthera, musím zahrnúť aj Killmongera. Aj on si vzal posvetnú bylinu a získal si look Black Panthera. Killmonger je smrtiaci bojovník, má veľa skúseností so zabíjaním každého, kto mu stojí v ceste a preto si myslím, že je nebezpečnejší ako samotná Shuri. Captain Carter. Keď Steve Rogers nebol schopný vziať si super sérum, Peggy Carter nastúpila na jeho miesto a stala sa Captain Carter. A rovnako ako Kapitán Amerika, aj Captain Carter je nadľudsky silná, rýchla a tvrdá. Je to bojovníčka svetovej triedy s vibraniovým štítom. Absolvovala množstvo rôznych bojov a dobrodružstiev v celom multivesmíre. Bojovala proti Infinity Ultronovi, spojila sa s Watcherom, ovládala dokonca aj kamene nekonečná, ale v jej jadre je Captain Carter supervojak s rovnakými schopnosťami ako Kapitán Amerika. Pietro. Sice nezískal svoje schopnosti zo super séra, ale začínal ako supervojak, prihlásil sa do vládneho projektu a potom bol poslaný do vojny rovnako ako Kapitán Amerika. Ibaže namiesto toho, aby bol Quicksilver supervojakom, bol vystavený Tesseractu, vďaka ktorému sa premenil na jedného z najrýchlejších mužov na planéte. Kapitán Amerika. Toto je supervojak, od ktorého ste určite očakávali, že bude číslo 1 na tomto zozname. Však, priznajte sa, napíšte mi to do komentárov. Steve Rogers bol prvým úspešným supervojakom vďaka tomu, že Erskine konečne zdokonalil vzorec superséra. Preto bolo pre americkú armádu také zničujúce, keď bol Erskine zabitý chvíľu potom, čo sa Rogers vynoril z komory. Ale ja si myslím, že to nebolo len upraveným vzorcom superséra, ale aj vďaka Steveovi. Pretože napriek názvu supervojak sérum nevyžaduje dokonalého vojaka, ale hlavne dobrého človeka a
Team Steve aj bol. Môžete sa o tom presvedčiť aj v tomto videu. T'Challa bol kráľom Wakandy a vďaka tomu získal prístup k posvetnej byline, vďaka ktorej získal silu Black Panthera. To, čo ho odlišuje od ostatných, je prístup ku všetkým technológiám Vibrania. Vďaka tomu je v boji takmer nezničiteľný a ak uloží dostatok energie v obleku, dokáže zdolať postavy na úrovni sily Hulka. Luke Cage bol neprávom odsúdený a uvrhnutý do väzenia, kde podstúpil experimentálny projekt Supervojaka. Dostal šialenú nadľudskú silu a takmer nerozbitnú kožu. Luke Cage je naozaj silný, jeden z najsilnejších hrdinov street levelu v MCU. Ale je to jeho odolnosť a nerozbitná koža, ktorá ho robí tak silným. Luke dokáže prežiť takmer každý útok, odraziť guľky a výbuchy a to všetko z neho robí veľmi ťažkého súpera v boji. Deadpool je technicky vzato mutant a nie supervojak, pretože mu bola injekčne podaná droga, ktorá mala aktivovať akýkoľvek mutantný gén, ktorý sa v ňom skrýval, ale stalo sa to na základe vládnych experimentov, ktoré ho kvalifikovali na zaradenie do tohto zoznamu. Ako supervojak má liečivý faktor, ktorý je v podstate na rovnakej úrovni ako samotný Wolverine, ktorý sa dokáže okamžite vyliešiť v podstate z akéhokoľvek zranenia. Okrem toho je Deadpool elitný žoldnier, jeden z najlepších bojovníkov a zabijakov na planete. Wolverine. Áno, teraz som už troška na hrane toho, že či to môže byť v tomto zozname. Logan bol vždy mutant, ale práve experimentovanie v rámci projektu Weapon X ho kvalifikuje na zaradenie do tohto zoznamu supervojakov. A navyše všetci sa môžeme tešiť z toho, že Hugh Jackman je späť a je teraz v MCU. Wolverine je jednoducho najslavnejší X-Men doplnený o jeho charakteristické drápy z adamantia a liečivý faktor. Dokáže prežiť doslova každý útok, ktorý mu príde do cesty, dokonca aj výbuchy jadrovej bomby. Je to skúsený bojovník a smrteľný zabijak. Abomination. Áno, stále tu balancujem na hrane toho, či to je supervojak alebo nie, ale v podstate sa sem dá zaradiť, pretože Emil Blonsky s pomocou Tadeusa Rossa bol vládnym riešením, ktoré sa malo vyrovnať Hulkovi. Ross vysvetlil, že vláda sa snaží znovu vytvoriť Erskinovo sérum od dňa, keď sa ukázalo, že je úspešné, a tak keď vojak Blonsky dostal príležitosť otestovať jeden z týchto variantov, neváhal sa prihlásiť. Bohužiaľ táto variácia séra spolu s krvou od Brucea Bannera viedla k hroznej premene Blonského, neviem, jak sa to skloňuje. Ale keďže tu máme už aj Abominationa, tak tu musím zahrnúť aj Hulka. Že vám nesedí do tohto zoznamu? Áno, ja som tiež nad tým rozmýšľal, či ho sem dám, ale v MCU je Bruce Banner, teda Hulk, skutočne supervojakom. Chcem tým povedať, že to bol pokus obnoviť pôvodné sérum pomocou Steveovej krvi, čo viedlo k nehode, ktorá dala Bruceovi zelené alter ego. Banner sa oveľa viac spoliehal na gamma žiarenie a bol to práve do tých gamma žiarenia, ktorý nielenže viedol k tomu, že Banner bol najsilnejším supervojakom, akého sme kedy videli, ale zároveň z neho urobilo jediného človeka na tomto zozname, ktorý dokáže zapnúť a vypnúť svoje schopnosti, aj keď to niekedy nedokáže ovládať sám. Wanda Maximoff. Rovnako ako jej brat, aj Wandine schopnosti boli spustené tým, že sa z nej Hydra snažila urobiť supervojaka, ale ona bola vždy predurčená na oveľa viac ako byť iba radový supervojak. Je jedným z najmocnejších užívateľov mágie, akých sme kedy videli, až tak, že je silnejšia ako samotný Doctor Strange. On sám povedal, že ju nemá ako poraziť. Jej silu sme mohli vidieť aj v Endgame. You took everything from me. I don't even know who you are. You will. Keby Thanosová loď nezačala len tak random strieľať po zemi, tak ho porazí pekne 1v1. Ja si myslím, že by nikto iný ani na prvom mieste byť nemohol ako ona. Alebo by si tam dal niekoho iného? Napíš mi to dolu do komentára a nezabudni na like a odber.